Dobrý deň, dnes sme opäť prišli do Skalice. Druhýkrát sme využili tzv. Infocentrum, to je niečo ako stánok, kde sa môžu občania Skalice zastaviť a opýtať sa na všetko, čo ich zaujíma v súvislosti s Centrom ekologického hospodárstva. Tá dnešná debata je pomerne emotívna. A vím, co v tom Brně je. Že v tom Brně za tím kopcem sa nosí kyslík. Jakmile z nás budou bezdomovci, však tady môžu být nepokojení. A prečo by z vás boli bezdomovci? Protože my také budeme takhle zamoření. Každé jedno zevo, ktoré sa stáva moderne, sa stáva tak, že nemáte odpad vôbec vonku, ide to dovnútra, do tzv. Bankra, ktorý je schovaný v samotnej budove toho zeva, je to pod tlakom a ten zápach sa nešíri vonku. Keby ste išli do tej rakúskej dedinky Cistersdorf a si tam pozreli a si to tam uvoľnili, nebudete tam cítiť žiadny zápach. Odpovedáme na množstvo otázok. Niektoré z nich, bohužiaľ, sú viac mýty ako fakty, ale presne kvôli tomu robíme takéto stretnutia a určite v nich budeme pokračovať. Ženy na mateřské, sice je to jako taká tajná informace, ale chodí na mateřskou už ve 6. měsíci a to ich tam vyhání. Ešte raz, že tých zariadení na energetické využitie odpadov v Rakúsku máte 11. U nás sú 2. Všichni sú nespokojení. A kto sú to všichni? To sú všetci. A vy vždycky jdete konkrétne, aby sme toho človeka... Máme za to, že sa oplatí trpezlivo a zodpovedne vysvetľovať. Takže dneska chodí po tej ceste 1470 nákladných aut superjazdov hore-dole. Do zariadenia na energetické využitie odpadov, keď si prepočítate 135 000 tón a budeme to zvážať 20-tonovými autami, bude presne 54 prejazdov hore-dole, 27 nákladných aut tam a 27 nákladných aut naspäť.